Je pondelok 22. marec, začínajú televízne správy. Prezident Alexander Vučić avizoval, že sa v najbližších 20 dňoch pokúsi navštíviť všetky dôležité infraštruktúrne projekty v krajine, lebo ich ukončenie je dôležité kvôli hospodárskemu rastu a prilákaniu zahraničných investorov. Pri príležitosti dnešnej návštevy prác na ceste Kňaževac-Zaječar prezident povedal, že ukončením diaľnic investori začnú prichádzať aj do tých miest, kde to bolo doteraz ťažšie. Okrem diaľnic sa veľká dôležitosť kladie aj na železničné trate. Dnes do Srbska prišla ďalšia pravidelná zásielka očkovacích látok Pfizer-BioNTech, vyhlásilo ministerstvo zdravotníctva. Doručených bolo 55 990 jednotiek vakcín proti koronavírusu a boli dopravené do inštitútu Torlak. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS v Srbsku bolo za posledný deň testovaných 14 474 ľudí, z nich 4 769 malo pozitívne výsledky. Čo sa týka starej Pazovy, počas z dvoch víkendových dní bolo v našej obci zaregistrovaných 97 novonakazených a momentálne je aktívnych pacientov v staropazovskej obci 627. Ešte informácia o očkovaní. Podľa údajov, ktoré predostrel riaditeľ kancelárie pre informačné technológie Michal Jovanovič, doteraz bolo v Srbsku využitých okolo 2 175 000 vakcín a viac ako 860 000 občanov prijalo už aj druhú dávku očkovacej látky. Keď ide o očkovanie a portál e-úprava, na ňom sú od dnes sprístupnené nové služby pod názvom Zmeškaný termín na vakcináciu a potvrdenie o očkovaní. Krízový štáb pre boj proti koronavírusu rozhodol, že od dnes je umožnená práca všetkým prevádzkam okrem nákupných stredísk a pohostinských objektov, pričom je potrebné rešpektovať všetky protiepidemické opatrenia. Všetky predajne s potravinami a kultúrne inštitúcie môžu byť otvorené do 21. hodiny a všetky ostatné sú objekty do 20. Aj naďalej zostávajú zatvorené kaviarne, reštaurácie, nočné kluby, bary a nákupné strediská. Námestník Belehradského primátora Goran Vesič vyhlásil, že pravdepodobne v stredu alebo vo štvrtok bude ďalšia schôdza krízového štábu a na nej by sa malo hovoriť o otvorení reštaurácií a nákupných stredísk a tiež o určení podmienok. Dnes na portále e-úprava začala online registrácia žiakov prvého ročníka v školskom roku 2021-2022 a rodičia si môžu rezervovať termín na zápis od 1. apríla. Minister školstva Branko Ružič a riaditeľ kancelárie pre informačné technológie Michal Jovanovič, ktorí dnes prezentovali celú procedúru, povedali, že elektronický zápis bol uvedený do praxe vlani a rodičom uľahčuje prácu, pretože aj potrebná priložená dokumentácia, ako je potvrdenie o lekárskej prehliadke, o bydlisku či potvrdenie o ukončení predškolskej dochádzky sa teraz vybavuje online, takže rodič nemusí osobne navštíviť príslušné miesta. Po novom tieto doklady na základe úradnej povinnosti vybavuje online formou samotná škola. Regionálna rozvojová agentúra SRIEM v spolupráci s Kanceláriou mladých obce Stará Pazova organizujú 30. a 31. marca v Starej Pazove dvojdenný kurz pre začiatočníkov v podnikaní. Cieľom tohto kurzu, ktorý sa bude konať v priestoroch inovatívneho startup centra, je poskytnúť vyššiu úroveň vedomostí pre podnikateľov a začiatočníkov v podnikaní. Účastníci základné informácie získajú prostredníctvom 6 modulov, ktoré bude prezentovať Táňa Michajlovič z Regionálnej rozvojovej agentúry SRIEM. Po ukončení kurzu účastníci dostanú certifikát, ktorý uznáva Národná služba zamestnávania a aj ďalšie štátne inštitúcie, ktoré podporujú samozamestnávanie a začiatky vlastného biznisu. Kurz je bezplatný a všetci záujemcovia sa môžu prihlásiť v Regionálnej rozvojovej agentúre alebo v obecnej kancelárii pre mladých. Pracovníci Červeného kríža sa včera postarali o dezinfekciu priestorov okolo COVID-ambulancie v Starej Pazove. Dezinfikované boli priestory pred hlavným vchodom do ambulancie a vnútorné priestory veľkého stanu, ktorý bol postavený ako čakáreň pre prípadne priaznivého počasia. Toto opatrenie sa realizovalo vzhľadom na to, že počet novonakazených stále stúpa. Zároveň opravili aj konštrukciu stanu, aby bol stabilnejší.
Včera sa konala pravidelná akcia dobrovoľného darovania krvi, a to v Novej Pazove v základnej škole Rastko Nemanič Svätý Sáva. Na výzvu zareagovalo 58 ľudí, z nich po základnej prehliadke mohlo krv darovať 51. Z Ústavu transfúzie krvi vyhlásili, že v čase, keď sa ľudia obávajú koronavírusu, sú zdravotníci spokojní s takouto účasťou. Viaceré akcie darovania krvi, ktoré sa mali konať v stredných školách, sú zrušené, preto Červený kríž apeluje na všetkých zdravých občanov vo veku od 18 do 65 rokov, aby prišli darovať krv. Darcovi to zaberie pol hodinu času a pre niektorých pacientov je darovaná krv jediný spôsob, ako môžu ostať nažive. Tak ako dnes, aj zajtra v Starej Pazove je opäť otvorené kino a premietajú sa filmy. Tentoraz sú v ponuke tieto tituly. O 17. hodine Disneyho film pre deti Duša a o 19. akčný horor Tieň strachu. Vstupenka stojí 250 dinárov a vstup je povinný len s ochranným rúškom. Basketbalisti Dunaja prehrali v Kráľove s mužstvom Sloga, skóre bolo 95-83 v neprospech našich hráčov. Týmto výsledkom naši hráči svoje šance na budúcoročnú súťaž v basketbalovej lige Srbska znížili na minimum. Dunaj potreboval zvíťaziť, aby obstál v lige. Čakajú ho teraz ešte 3 kola, ale musia dať zo seba maximum, aby teoreticky mali aspoň aké také šance obstáť. Najbližší zápas ich čaká na domácom teréne v sobotu a hrať budú proti napredku z Alexinca. Volejbalistky jednoty si zahrali cez víkend so súperkami z UBU. Prvý set sa našim hráčkam podarilo vyhrať s bodmi 25-22, no v pokračovaní sa vyšvihli najlepšie hráčky druhého tímu a súperky vyhrali druhý set 25-21 a tretí set 28-18. Štvrtý set opäť vyhrali volejbalistky jednoty 25-20 a rozhodujúci piatý set 15-13 rozhodol o tom, že konečný výsledok bol 3-2 a zvíťazili hráčky UBU. Ďalší zápas sa odohrá v Starej Pazove zajtra o 19. hodine. Do finále pôjde to družstvo, ktoré ako prvé získa dva víťazné sety. Výsledky máme aj z futbalových zápasov. V 23. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina Dunaj na svojom teréne zvíťazil nad Vršcom s výsledkom 1-0. O Mladinac v Čonopli vyhral nad Slogou 2-0 a jednota prehrala s Mladosťou v Novom Sade 4-2 v neprospech jednoty. Na tabuľke O Mladinac 4., jednota 14., Dunaj 19. V 20. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Podunavac v Belegiši zvíťazil nad Cementom z Beočína 2-1. Radničky Verdevíku prehral so Slogou 4-0. Jadran v Novom Sade prehral s Indexom 3-1 a Sremac na svojom teréne remizoval s Novým Sadom 1921 s výsledkom 1-1. V tabuľke Podunavac je 10., Sremac Vojky 11., Radničky 13. a Jadran 17. Počas víkendu sa v Smederove konali majstrovstvá Srbska v strieľaní vzduchovkou v B programe. Kadetky streleckého družstva Jednota Stará Pazova získali druhé miesto s celkovým počtom 1204,2 kruhov a pred nimi na prvom mieste bolo družstvo z Nišu. V staropazovskej zostave boli Teodora Chakačová, Sofia Adamovičová a Jelena Stojanacová. V kategórii jednotlivcov naša Teodora Chakačová získala striebornú medailu. Pondelkové oblaky a dážď. V utorok vystriedajú slnečné lúče, bude zväčša jasno, len s miernou oblačnosťou do obeda. Teploty od minus 2 do 9 stupňov a čo sa týka vetra, počas dňa mierne zafúka zo severu a podvečer výrazne vietor zoslabne a zafúka zo severozápadu. A ešte pohľad do meninového kalendára. Dnes oslavuje Vesna a Kazimír a zajtra sú v kalendári mená Darko a Darius. Oslávencom všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.